Je tu ďalší diel série Google Weby s Yetim. Témou dnešnej lekcie bude zbaliteľný text, rozdeľovač a kalendár. Začneme zbaliteľným textom. Vytvoríme si novú podstránku, nazvem ju Code Combat plus Ozaria. Ozaria je novšia hra ako Code Combat, trocha modernejšia. No a do tejto podstránky, kde vymažem tú hlavičku, idem vložiť ten zbaliteľný text. Keby som toto presunul, tak dostanem normálny text. A normálny text nechcem, ja chcem mať nejakú hlavičku a keď kliknem na túto šipku nahor, tak sa mi zobrazí ten text, ktorý som pôvodne zbalil. Použijem stránku Code Combat, tu je niečo napísané o tej pôvodnej hre. Nechcem to mať také veľké, dám šipku dozadu. A teraz ten text, ktorý bude pôvodne skrytý, ten vložím do tejto druhej časti. Toto tu nechcem mať. Môžem to ešte trochu skrátiť. Dám si ukážku. Mám túto šipku rozbalené. Vrátim sa späť do editora. Teraz môžem pridať ten rozdeľovač. To je táto čiarka. A idem znova pridať spaliteľný text. Tento raz pre Ozariu. Skopírujem to. Vložím sem. Opäť to trochu zmenším. A teraz ten zbaliteľný text idem pridať. Ale zdá sa mi, že som to vložil na zlé miesto. Nadpis by mal byť tu. Takto. Skopírujem popis. Dám to do tej druhej časti a môžem si to vyskúšať. Ten rozdeľovač tam príliš ani nepasuje, to bolo len pre ukážku. Môžem hociktorý text skryť, hociktorý text zobraziť. Takže to bol zbaliteľný text. Prechádzame na kalendár. Nová stránka. A použijem kalendár, kde budú fázy mesiaca. Tak to tak aj nazvem, fázy mesiaca. Hotovo. Ideme vloženie, kalendár. Mám tu moje kalendáre. Tento kalendár nechcem, ale chcem sa dostať cez ten pôvodný kalendár do tej stránky Google kalendár. Takže dám si to zobraziť. Teraz na to kliknem a som tam. Toto nebudem chcieť zobrazovať. Tu mám možnosť ďalšie kalendáre. Dám pridať a vyberiem si prehľadávať kalendáre, ktoré by vás mohli zaujímať. A vyberiem si fázy mesiaca. Mám ho tu. Môžem tu dať nastavenia. Meno bude fázy mesiaca. Tu by som mohol ten kalendár odstrániť. Nastavenie povolení. Zobrazí všetky podrobnosti. Integrácia kalendára. Odstránenie. Integrácia. To je všetko v tejto časti, len sa to posúva. Všeobecné nastavenia. Možnosti zobrazenia. To ma zaujíma. To funguje tým anglickým systémom, že prvý deň týždňa je nedeľa. Ja som zvyknutý na Slovensku prvý deň týždňa je pondelok.
Dáme si, nech to zobrazuje celý týždeň, čiže 7 dní. Mohlo by to byť. Môžeš dať aj, nech to zobrazuje čísla týždňov. Dobre. Môžem sa vrátiť na tú stránku weby Google. Toto nechcem, tento kalendár. Dám krížik, aby som bol späť v editore a odstránim tento kalendár. Znovu dám kalendár. Tento raz tu mám v časti iné kalendáre, fázy mesiaca. Vložiť. No a môžem si ešte cez nastavenia vybrať, ako chcem, aby to vyzeralo. Tu sú nastavenia. Názov. Nechcem. Dátum. To je toto, streda 5. mája. Tu môžem dať tiež preč. Navigácia, tieto šipky. Tie tam nechám, lebo bez nich by som sa nemohol presúvať. Časové pásmo nemusí byť. Výber zobrazenia. Agenda vyzerá takto. Ja dám týždeň. Hotovo. A dáme si ukážku. Takže máme tu fázy mesiaca. Zobrazuje to tým spôsobom, že najskôr mesiac, potom deň. Tá prvá fáza, na to ukážem, je posledná štvrť. 3. mája bola posledná štvrť. Posunieme sa ďalej. 11. mája bude nov. Môžem si to samozrejme zväčšiť na celú stránku. Ale tu už nefungujú tie nastavenia, čo sme si dali v tých Google weboch. Tu mám týždeň. Tu mám rozpis. No a tým by som aj mohol ukončiť túto lekciu, kde sme sa naučili, ako vložiť na webovú stránku vytvorenú cez Google weby zbaliteľný text, rozdeľovač a kalendár.